prečítame aj nejaký vianočný text na úvod, ale zároveň chcem povedať, že nebude to klasické nejaké vianočné posolstvo, ale skôr verím, že to je taký silný prorocký odkaz pre cirkev, pre nás ako jednotlivcov, ale aj pre cirkev ako takú. Takže hoci ten text bude taký patriť medzi tie vianočné, potrebujeme tomuto porozumieť, aby sme vedeli vykonať Božiu vôľu v týchto posledných časoch, v ktorých žijeme. Takže otvorme si Evanjelium Lukáša a prečítame ten príbeh, ako posol Boží prišiel k Márii a posilníme sa v tom mariánskom povolaní, ktoré na našom živote. Samozrejme vysvetlíme, nejde tu o uctievanie Márie, ale chceme poukázať na to, že to povolanie, ktoré mala ona, to bolo obrovské povolanie a toto isté povolanie na nás ako na cirkvi, aj na nás ako jednotlivcoch. Takže v tomto sa treba upevňovať, v tomto videní, lebo je dôležité, aké videnie človek uchováva v sebe, videnie o sebe samom, videnie o cirkvi, videnie o posledných časoch, v ktorých žijeme, lebo toto usmerní život človeka. A písmo hovorí, že bez videnia, správneho videnia, Božieho videnia, ľud Boží sa stáva rozpustilý, nevie kam ísť, ale naopak, keď máme správne videnie, tak vieme stať v Božej vôli. Evanjelium Lukáša máte od 26. verša. Pozri na suseda, či má svoju Bibliu. Ideálne papierovú však. Ale tak ešte berieme aj iné druhy, ale papier je papier. Na počesť Gutenberga používame papierové Biblie. Takže od 26. verša. Potom v 6. mesiaci poslal Boh anjela Gabriela do galilejského mesta Nazareta k panne zasnúbenej s mužom, ktorý sa volal Jozef a bol z domu Dávidovho, panna sa volala Mária alebo Miriam. Keď anjel vošiel k nej, povedal, buď pozdravená, milosťou obdarená, Pán s tebou. Halleluja. Bratu, sestru, aj ty buď pozdravený, lebo si milosťou obdarený a Pán je s tebou. Lebo aj to je posolstvo Vianoc, že jeho meno je Immanuel, čo znamená Boh s nami. A je dobré vedieť, že Boh je za nás, že Boh nie je proti nám. A nielen, že Boh je za nás, ale Boh je s nami. A nielen, že Boh je s nami, ale to novozmluvné tajomstvo je Kristus v nás. Že On je v nás. Halleluja. Takže to je úžasné tiež vianočné posolstvo. Takže buď pozdravený, milosťou obdarený. Halleluja. Takže my v milosti sme milosťou obdarení, Pán je s nami. A ona zarazená jeho rečou premýšľala, že čo je to za pozdrav. Ale anjel, posol Boží, povedal, neboj sa, Mária, lebo si našla milosť u Boha. Neboj sa, bratu, sestro, lebo si našiel milosť u Boha. Halleluja. Aj hla, takže toto je teraz posolstvo k tebe, nielen k Márii, lebo každé Božie slovo je k tebe. Vieš o tom, že každé zasľúbenie je k tebe? Vieš o tom, že koľkokoľvek je Božích zasľúbení, že ty si ešte aj tieto posolstva vieš stiahnuť pre seba? Koľkokoľvek, hej? Aj hla, počneš a porodiš syna a dáš mu meno Ježiš. O tom to budeme dnes hovoriť, že cirkev je povolaná, lokálne zbory, miestne zbory, cirkev ako taká, ale aj jednotlivci sú povolaní k tomu, aby bol v nás počatý Kristus a aby sme ho porodili. Hej? A o tom to budem dnes hovoriť. A dáš mu meno Ježiš, bude veľký, synom najvyššieho sa bude volať a Pán Boh Všemohúci mu dá trón jeho otca Dávida. Bude kráľovať nad domom Jakobovým na veky a jeho kráľovstvu nebude konca. Halelúja. A Mária povedala anjelovi, ako sa to stane? Toto je obrovská otázka, hej? Aj o tom budeme hovoriť, že ako sa to stane? To je obrovská otázka. A odpoveď je veľmi dobrá pre nás. Ona hovorí, veď nepoznám muža. Hej? Proste, keď uvidíme túto veľkosť toho povolania, ktoré je na nás, každý si povie, no ako sa toto môže stať? Ako toto Boh s nami môže dokázať? Veď nepoznám muža. Hej? Veď proste nemám k dispozícii toľko peňazí, nemám k dispozícii toľko talentov, veď nás je len hrstka, veď toto, veď tamto, veď hento. Ale hovorí, nepozeraj na tieto prirodzené záležitosti, ktoré sú okolo teba, ale hovorí jej, Duch Svätý zostupí na teba, haleluja. A niečo také sme už zažili, vďaka Pánovi, keď sme boli pokrstení do Ducha Svätého, niečo také zažívame, keď sa nás dotýka Duch Svätý na shromaždeniach, aj dnes, vďaka Pánovi. A moc najvyššieho ťa zatôni, preto to Sväté, čo sa narodí z teba, bude sa volať Syn Boží.
Hľa, Alžbeta, tvoja príbuzná, ktorú nazývali neplodnou, tiež počala v starobe aj v 6. mesiaci. Lebo Bohu nič nebude nemožné, alebo iný preklad ešte lepší, hovorí, lebo u Boha nebude nemožné žiadne slovo, žiadna réma, žiadne zaslúbenie, ktoré ti Boh dal, nie je u ňoho nemožné. U Boha je všetko možné. Amen. Ide o to, aby sme verili Pánovi, aby sme sa postavili na jeho zaslúbenia. A vtedy povedala Mária, a toto je reakcia, ktorá má byť v nás, v cirkvi, v jednotlivcoch. Vtedy povedala Mária, som služobnica Pánova. A všetci bratia povedia, nie. Som služobník Pánov, som služobnica Pánova, staň sa mi podľa tvojho slova, a anjel odišiel od nej. Amen. Takže toto sú slova, ktorými sa budeme zaoberať dnes a začneme hovoriť o tomto obrovskom povolaní. Keď si zoberiete, tak na Márii bolo naozaj obrovské povolanie, že večný Boh proste stal sa človekom vo svojom synovi, Ježišovi Kristovi. Je to úplne, keď si predstavíš, hej, proste, my totiž veríme v realitu toho, čo hovoria písma, hej, že samotný Boh proste sa stal človekom, zobral na seba ľudské telo, jeho nohy chodili po tejto zemi. Hej, to je niečo bezprecedentné, to je niečo úžasné. A v človeku spojilo sa v Ježišovi Kristovi, spojil sa Boh s ľudskou rasou, spojil sa s človekom a my ako nové stvorenie, ako tí, ktorí sme súčasťou Krista, v nás je tiež toto spojenie a my sme tiež preto dvojdimenzionálne bytosti, žijeme nielen v tele prirodzený život, žijeme v duchu a Pán žije v nás, tak ako žil otec v Ježišovi a bol prítomný, takisto, ako mňa poslal otec, tak ja posielam vás. V nás prebýva otec, v nás prebýva Ježiš, ako oni sú v nebi fyzicky, ale teda otec nie fyzicky, ale Ježiš fyzicky, otec reálne je v nebi, ale skrze Ducha Svätého prebývajú v nás. A proste je to niečo úžasné. Hej. Proste to nie je len také, že každý na zemi niečo verí, my sme kresťania, my tiež niečo veríme. Toto nie je o nejakom náboženstve, to je úžasné, že nie len, že hovoríme, že máme vzťah s Bohom, ale samotný Boh prebýva v nás. Immanuel, Boh s nami, dokonca Kristus v nás, nádej slávy. Dobre, takže bolo to niečo úžasné, že v Ježišovi samotný otec sa stal dostupný človeku v ľudskom tele, Boh sa stal zrozumiteľný pre človeka. Ježiš úplne zjavil otca. Keď ľudia stretli Ježiša, stretli otca. Keď ľudia hľadeli do Ježišových očí, proste mohli vnímať Božiu lásku, keď cítili jeho dotyk, proste jeho pohľad, proste jeho slova, ktoré boli duch a život, jeho slova milosti. Písmo hovorí, že obdivovali jeho slova milosti. Hej. Vedel sromaždiť zástupy proste. Keď môžeme hovoriť o uzdraveniach, o vyslobodeniach. Ľudia zrazu videli, že hovorí nie ako zákonníci, farizei, náboženskí ľudia, ale oni vnímali, že to niečo úplne iné, absolútne niečo iné. Hej, proste ľudia vedeli, že nie len, že Nazarecký k ním hovorí rabi Ješua, ale vedeli, že otec, že nejakým spôsobom, keď on k ním hovorí, že Pán k ním hovorí, zažívali Božiu prítomnosť, zažívali proste dotyk, hej, vedeli proste, Boh je Immanuel, Boh s nami, Boh bol s ním, Boh bol v ňom a oni vedeli, že to je otec. Hej? Nevedeli. Filip hovorí, ukáž nám otca, on hovorí, veď som tak dlho medzi vami. Hej? Nemali to poukladané, nerozumeli mnohým veciam, ale vedeli to vnímať, hej? Že Boh je s ním, že Boh sa ich dotýka. A čo chcem povedať, Ježiš prišiel, aby naplnil to poslanie, že zomrel na kríži, vstal na tretí deň z mŕtvych, stal sa baránkom Božím, zaplatil cenu za vykúpenie ľudí a takisto zbudoval základy v apoštoloch, v učeníkoch pre prvú cirkev. Ale čo je najdôležitejšie, zjavil Otca ľuďom, zjavil nám, čo znamená kresťanský život a priniesol Boha, Svätého Ducha na túto zem, odtedy Svätý Duch tu prebýva v cirkvi, my sme jeho telom. A čo chcem povedať, predstav si, aké povolanie bolo na Márii. Hej. Ona proste bola vyvolenou nádobou od Boha, proste my napríklad neúctievame Máriu, hej, ale napríklad rozumieme tej jedinečnosti toho povolania,
veľkého povolania, že proste takúto dôveru mal Boh v nej, že aj bola ochotná zaplatiť tú cenu, hej, nie tú pohanu, ten výsmech a to všetko s tým spojené. A naozaj povedala, ako sme čítali, som pánova služobnica, nech sa mi stane podľa tvojho slova. A proste to bolo obrovské povolanie. A ona bola povolaná, čo je povedal anjel, počneš a porodiš. Dve veci povedz, počneš a porodiš. Hej. Každé slovo má význam v písme. Budeme hovoriť, to sú dve veci, počneš a porodiš. K tomu sa ešte vrátim. Ona hovorí, ako sa to stane, nepoznám muža. On hovorí, úplne ide tu nadprirodzený spôsob. Zatvoní ťa Svätý Duch, príde na teba pomazanie Svätého Ducha. Neboj sa, u Boha nie je nič nemožné. Hej. Dobre. A teraz. Toto je obrovské povolanie. Hej. Predstav si len, že by Mária zlyhala v tomto povolaní. Hej. Ja neviem uvažovať, či to bolo možné, či to nebolo možné, ako by sa potom veci vyvíjali. To sú také filozofické zbytočné úvahy. Ďaká pánovi. Boží plán sa vždy naplní. Či už s nejakým človekom, či bez neho. Ale naplní sa. Prebudenie posledných dní bude, či už s tebou, či bez teba, či už so mnou, či bezo mňa. Dôležité, aby sme v tom boli. Amen. A čo chcem povedať, to bolo Máriine povolanie, obrovské povolanie, ale teraz, čo chcem povedať, na nás je jedno obrovské povolanie. Teraz, rozmýšľaj v troch sférach. Na tebe ako na jednotlivcovi, na miestnej cirkvi, na miestnom zbore a rozmýšľaj o cirkvi ako takej všeobecnej po celej zemi. Hej. Keď som povedal, že na nás je Mariánske povolanie, presne toto som tým myslel, že v nás má byť počatý Boží syn a v nás... Počúvaj teraz dobre, v nás má byť počatý Boží syn a bol počatý vďaka pánovi pri znovuzrodení, ale v nás má byť zjavený a vyjavený Boží syn, čiže počneš a porodiš. Hej? A toto je naše obrovské povolanie, aby sme zjavili Božieho syna, aby sme tejto generácii priniesli obrovské zjavenie Božej slávy, Božieho syna. A čo chcem povedať, žijeme vo výnimočnej generácii, lebo vieme, že ako cirkev v stredoveku upadla do temnoty, do rôznych bludov, falošných náuk, proste otrhla sa od Boha, vznikla falošná cirkev, neviestka, ale zároveň vieme, že Boh počas dejín reformoval cirkev, obnovoval cirkev, počas rôznych prebudení sa obnovili pravdy, obnovil sa život v cirkvi, fungovanie cirkvi. A v podstate cirkev nie je organizácia, cirkev je organizmus, cirkev je telo Kristovo, cirkev je prebývanie Krista v cirkvi a zjavovanie Krista. A to chcem povedať, že postupne, ako sa obnovoval, ako sa obnovovali doktríny, ako sa obnovoval Boží život, ako sa obnovovala cirkev, tak postupne sa obnovuje Kristus v cirkvi. Lebo to je to tajomstvo, najväčšie tajomstvo, ktoré odhaľuje Biblia, Kristus v nás. Kristus v tebe ako v jednotlivcovi a Kristus v nás ako v cirkvi miestnej i všeobecnej. Kristus v nás, nádej slávy. Hej. To je to, že už nežijem ja, žije vo mne Kristus. Hej. A to, čo žijem, žijem vo viere Syna Božieho. A toto je kľúčové a len toto vie človeka priniesť k víťaznému, skutočnému, kresťanskému, normálnemu, nadprirodzenému životu. O tom to budeme dnes hovoriť. Čiže je tu, budeme to hovoriť potom na úrovni jednotlivca, najprv to rozoberiem na úrovni cirkvi. Hej. Veľkou úlohou a poslaním cirkvi posledných čias je zjaviť Krista v plnosti v tomto veku, v ktorom žijeme. Nebolo to možné napríklad počas reformácie, lebo vtedy Boh začína len obnovovať pravdu. Hej? A mnohé veci, a každým prebudením, ktoré prišlo, každú obnovu cirkvi sprevádzalo prebudenie, aby tá obnova prišla do celej cirkvi, minimálne medzi tých, ktorí sú hladní po Bohu, ktorí ho chcú nasledovať. A postupne sa cirkev obnovovala. A môžeme vidieť tento Boží plán môžeme vidieť ani si nemusíme ísť hľadať, doma si pozrite, zapíšte si, ktorý zapíšete, Efežanom 4. kapitola. A tam čítame jednu vec, že na to Boh ustanovil služobné dary, aby budovali veriacich cirkev. A teraz hovorí sa mnohokrát o službe, do ktorej je povolaná, aby pripravili sa tých na dielo služby, ale potom to pokračuje, aby cirkev dorastla do plnosti, do plnej miery dospelého muža, do dospelosti Ježišovi Kristovi, do muža dospelého, zrelého, aby cirkev odrážala plnosť Kristovu. Ako neviem, proste, ja si myslím, že buď sa to pre nás stalo takou frázou, alebo podľa mňa musíme z toho byť úplne uveličení, úplne proste
uveličený z toho, čo Boh chce urobiť s nami skrze nás v našej generácii. A ja som hlboko presvedčený, že v našej generácii, ja som hlboko presvedčený podľa písem, že my sme tou poslednou generáciou. Proste, možno niektorí z nás ešte zomrú, normálne fyzicky. Ja si myslím, že mnohí z nás, minimálne naše deti, vnúčata, proste budú tými, ktorí zažijú vytrhnutie. Možno nie, možno to už viaceré generácie si mysleli, ale podľa mňa je to vysoko pravdepodobné. Písmo hovorí o 6000 rokoch a potom príde 7000 ročie, šabat, hej, tisícročné kráľovstvo a vieme, že týchto 6000 rokov sa blíži ku koncu, keď zoberieme tú chybu v židovskom kalendári, ktorá bola tak ďalej. Vieme, že Izrael je na svojom mieste, vieme, že evanjelium sa káže všetkým národom, vidíme, že predporodné bolesti sú, globalizácia začína, proste hlady, mori, epidémie, vlnobytia, tsunami a tak ďalej. Všetko sa naplňa v čoraz väčšej miere. Hej? Ale obzvlášť dôležité je, že 6000 dní sa blíži ku koncu, Izrael je na svojom mieste, evanjelium sa káže všetkým národom a cirkev, a teraz počúvajte veľmi dobre, cirkev má byť obnovená v posledných časoch, nielen v doktrínach. Doktríny boli obnovené preto a prebudenia boli dané preto, aby pri poslednom prebudení povstane Božieho ľudu, aby bol Kristus zjavený v takej plnosti, ako keď on sám chodil po tejto zemi, minimálne ako prvotná cirkev. Dokonca písmo hovorí, že sláva posledného domu bude väčšia ako sláva prvého domu. Samozrejme, to platí aj v porovnaní starej zmluvy, novej zmluvy, ale platí to aj v porovnaní prvotnej cirkvi a cirkvi posledných čias. Mohli by sme hovoriť o jesennom a jarnom daždi, hej, skorom a poznom daždi. Mohli by sme hovoriť, že ten dážď, ktorý je jarný, je o mnoho masívnejší. A nechcem ísť do týchto vecí, myslím, že rozumieme týmto veciam. Rozumieme aj tomu, že písmo hovorí, že Boh obnoví všetky veci pred príchodom Krista, Mesiáša, budú veci obnovené, hej. Napríklad budú obnovené v Izraeli, hej. Je pripravený chrám, úplne postavený. Hej. Sú pripravení všetky detaily, stačí začať stavať a do roka, dvoch rokov majú vystavané. Hej. Proste je všetko pripravené. Kňazi sú pripravení, kravy, aké majú byť, rúcha, aké majú byť, svietniky, všetko je pripravené. Hej. Zrejme archa zmluvy je pripravená, vysoko pravdepodobné je to. Izrael je pripravený. Hej, vyplniť svoju rolu, ktorú má. Žiaľ, vieme, že v tom chráme kto zasadne. Ale vidíte, veci sa naplňajú. Vo svete sa veci naplňajú, ako sme povedali, ale určite aj v cirkvi sa veci naplňa. A pre cirkev je tu, to chcem povedať, a to je dôležité, pre cirkev je tu doba vyvýšenia, doba rozkvetu, doba prebudenia. A ja vám poviem, že niektorí kresťania dodnes stále sú takí, že začínajú sa ponárať do takej beznádeje a čoraz viac, napríklad sú ľudia, nebudem menovať, ale sú rôzne knihy o vytrhnutí dnes a iné, a sú rôzne prúdy, hej, ktoré napríklad hovoria o učeníctve, hovoria o získavaní ľudí, ale boria myšlienku cirkvi a veľkých zborov. Hovoria, že už nie je čas na veľké zbory, že už nie je čas, že už teraz antikrist nastupuje, globalizácia nastupuje a že budú už také len skupinky a že proste, dobre, budú miesta, na ktorých bude prenasledovanie, ako je dnes v Číne, a oni musia sa takto undergroundovo schádzať v skupinách. Keby k tomu prišlo, musíme byť aj na to pripravení. Hej. V každom kresťanovi je potenciál prebudenia, v každej skupine. Hej. Ale Božia vôľa je, aby boli veľké zbory, silné cirkvi, tak ako boli v prvotnej cirkvi, keď sláva má byť väčšia, to znamená, aj zbory budú silnejšie, budú väčšie, budú mohutnejšie. Hej. Ale čo som chcel povedať, títo mnohí autori, učitelia dnes hovoria, poprvé, burajú princíp veľkých cirkví, samozrejme popri tom burajú učenie o desiatkoch, potom napadajú to, že my sme nejakí blúznivci, ktorí veríme vo veľké prebudenie, a písmo nás učí, že bude veľká žatva. Bude veľká žatva vo svete, hej, žatva hriechu, žatva neprávosti, temnoty, ale bude obrovská žatva aj v cirkvi.
proste cirkev čaká na poslednú najväčšiu žatvu. List Jakubov 5. kapitola, rolník očakáva pán všetky semena, ktoré zasial, očakáva s trpezlivosťou na poslednú žatvu a posledná žatva bude obrovská, bude sa žať v národoch. To, čo sme videli v Afrike, v službe jedného evangelistu Bonkeho, hej, proste, čo pokračuje dodnes, najväčšie zbory v Ázie, prebudenie, proste všade. Boh zasiahne do všetkých národov proste a my potrebujeme obnoviť toto videnie, lebo keď sa v človeku zahmli toto videnie a to chce diabol v nás urobiť, to chce Duch Sveta urobiť, proste to chce ten antikristovský duch urobiť, aby sme nejak aj nábožensky, aby sme stiahli chvost, hej, proste aby sme sa úplne nejak tak cítili. A poprvé, aké sú vplyvy? Poprvé, tieto undergroundové skupiny, hej, ktoré proste vedú neplodné reči. Prečo neplodné? Lebo nie je okolo nich ovocie. Hej? A my podľa ovocia máme rozpoznávať práve služby. A teraz čo poviem? Hovoria mnohokrát o vytrhnutí. My veríme vo vytrhnutie. Amen. My vyučujeme o vytrhnutí. Ale dokonca aj nás kritizujú, že málo hovoríme o vytrhnutí. Hej? A hovoria stále o nekonečnom posvedcovaní sa, ale to, čo my v našich zboroch, všetkých našich zboroch milosti cirkve v Čechách posilňujeme, je to, že proste kedy sa najviac posvetíš? Nie v komórke. Ježiš povedal, že keď prinášame ovocie, že ten, kto prináša ovocie, toho Boh čistí. Pri prinášaní ovocia ťa Boh čistí. Samozrejme, dôležitý, absolútne dôležitý osobný vzťah s pánom, ale dôležité byť v službe, dôležité byť na vinici, na žatve a v práci, keď sme, vtedy nás Boh čistí. Čiže úplne treba dať pozor na tieto vyučovania. Ovca nie je všežravec, hej, ako napísal raz článok senior pastor. Netreba si pokaziť žalúdok, hej, všelijakými videami. Proste úplne vážne. Toto nie je nejaký sektársky postoj. Treba počúvať svojho pastora, treba počúvať senior pastora a máš čo počúvať v našom hnutí. Mnoho materiálu, mnoho dobrých kníh je. Ľudia počúvajú dnes rôzne videá, hej, a pokazia si žalúdok duchovný. Je to na každom, ale zbytočne si pokaziť žalúdok. Hej. No a niektoré tieto undergroundové skupiny prídu s tým, že teda my sme veľmi zameraní na úspech, na kde to vidíme v cirkvi, že prebudenie, že písmo učí veľké odpadnutie, že písmo učí, samozrejme, písmo učí veľké odpadnutie. Predtým, než príde antikrist, bude odpadnutie, hej, cirkvi, a my to vidíme, že proste je tu neviestka, písmo to zjavuje popri neveste, a ľudia, ktorí nejdú radikálne za Ježišom, budú súčasťou odpadlickej cirkvi, apostatickej cirkvi. V posledných časoch buď budeš súčasťou apostatickej, alebo apoštolskej cirkvi, hej, teda myslím apoštolskej, obnovenej cirkvi, ktorá je postavená na učení apoštolov. Takže toto je kľúčové a to dávaj pozor na to, že aké videnie je pred tebou, lebo napríklad, no toto je jedna skupina, hej, a teraz teda nepopierame, že bude odpadnutie, hej, nepopierame, toto učí list Tesalonickým, Ježiš o tom hovoril, že láska mnohých ochladne a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je realita, toto hrozí, proste apostatické sily sú obrovské, bude 5 múdrych pánien, 5 hlupých pánien, hej, a to je o kráľovstve Božom, to je o cirkvi, znovuzrodeneckej podobenstvo. Čiže áno, apostázia prebieha. Apostázia prebieha, my sme realisti, ale sú ľudia, s ktorými to pôjde nadol, s týmto svetom, a sú ľudia, s ktorými to pôjde nahor. Izraelom to pôjde nahor, s prebudenskou cirkvou to pôjde nahor, tak ako je napísané, že tma, Izaja 60. kapitola, tma pokrýva národy, temnota prikrýva národy, ale ty povstaň, lebo zažiari nad tebou moja sláva, moje svetlo a národy prídu k tebe. Národy prídu k tebe. Áno, je to pre Židov zaslúbenie, ktoré platí o tisícročnom kráľovstve, ale je to aj zaslúbenie pre cirkev, pre posledné dni. Mnoho písem by sme mohli povedať. Obrovská žatva. A takto sa musíme nastaviť. Musíme byť nadšení do tých dní, ktoré sú pred nami. Lebo poprvé, tieto undergroundové skupiny dávajú úplne iný pohľad na cirkev. A potom aj svet, hej, s celou pandémiou, so všetkým, proste, čo sa deje. My sa z toho nesmejeme, my to nepopierame, proste sú to smutné veci, ktoré sa dejú v ekonomike, v národoch, proste samotná tá vec je smutná, proste takisto aj to, čo sa deje vo svete, ale aj toto Ježiš hovoril, budú pandémie, budú mory, a ja si myslím, že čím viac pojeme do posledných čias, prídu o mnoho horšie veci, ale to neznamená, že s nami to pôjde dole,
svet bude v čoraz väčšej temnote. Hriech bude narastať. Proste toto je realita. Tma bude temnejšia. Žijeme v hroznom svete proste a bude to ešte horšie. Hej, proste. Ale proste toto je údel sveta, toto je údel odpadnutej cirkvi, ale čím to pôjde viac dole a do temnoty, ty povstaň, hovorí písmo. Obnov svoje videnie, lebo nad tebou zažiari svetlo. Sláva bude zjavená, Kristus v plnosti má byť zjavený a takže národy budú pritiahnuté k tebe, národy budú pritiahnuté. Čiže úplne sa treba v tom obnoviť, že prichádza veľké prebudenie, treba veriť vo veľkú žatvu. V Mikuláši bude obrovský zbor. Amen. Halelúja. Mocne si teba Pán použije. Netreba vojsť pod ten tlak, pod tú beznádej, ktorá je v spoločnosti. Nie. Úplne treba sa posilňovať, a preto sa posilňujeme vo viere, v dobrom videní. My sme ľudia nádeje, pred nami je dobrá budúcnosť. Pred svetom nie je dobrá budúcnosť, ale pred nami je úžasná budúcnosť. Teraz budúcnosť v tisícročnom kráľovstve, budúcnosť v nebi, ale aj tu pozemská budúcnosť. Len si predstav, že pokiaľ je tu cirkev, ľudia hovoria, ale Antikrist musí nejak povstať. Temnota, veď vidíme tú globalizáciu, Antikrist povstáva. OK, ale prečítaj si list Tesaloničanom. Antikrist povstane, keď tu nebude ten, ktorý zdržiava. Písmo hovorí, že je tu ten, ktorý zdržiava Svätý Duch, ktorý prebýva v cirkvi. Antikrist nemôže v plnosti povstať, prečo, kým je tu cirkev. Veď pochop len takú vec. Nám Boh dal autoritu nad všetkou silou nepriateľa. Nič nám neuškodí. Nič nám neuškodí. Nič nám neuškodí. No to je niečo úžasné do posledných dní. Neuškodí nám nič. Či rozmýšľaš o vakcíne tak, alebo onak. Či sa dáš vakcinovať, alebo sa nedáš, nič ti neuškodí. Nič ti neuškodí. Ak tomu veríš, ak týmto žiješ, ak sa týmto hýbeš. No dobre, ale nielenže nám nič neuškodí, ale ďalšia vec je, ak chodíš vierou, samozrejme. A ak chodíš v múdrosti Božej, v opatrnosti. Ale ak chodíš v smelosti, pod pomazaním. Ale čo chcem povedať, vo svete je beznádej, ale my sa potrebujeme obnoviť v tejto veci. Hej. Je skvelá budúcnosť pred nami a nie len čo sa týka našich osobných životov, ale taktiež. Ale aj čo sa týka podnikania osobných životov. Nejdem do toho, ale vždy v kríze, Abraham, keď bola kríza, Izák, keď bola kríza, Jozef, keď bola kríza, Boh vždy v kríze pozdvihol svojich ľudí. Keď svet bude krachovať, keď podniky budú krachovať, teba Boh pozdvihne. Záleží, ako sa k tomu postavíš. Stane sa ti podľa tvojej viery. Som služobnica Pánu a nech sa mi stane podľa tvojho slova. Amen. Ja ti chcem povedať, že treba udržať nádej, treba udržať vieru, nedaj sa po ten strach, nedaj sa po tú beznádej, zostan človekom viery, zostan človekom nádeje. Amen. To je prvá vec v osobnej rovine. Hej. V čase krízy Boh pozdvihoval svoj ľud. Druhá vec je, že aj čo sa týka Božieho diela, o tom dnes hovorím. Hej. Netreba, vieš, lebo podvedome, keď človek toto príjme, vieš, svetom hovorí podvedomie, písmo hovorí, že zo srdca pramení náš život, naša budúcnosť. A preto je dôležité, čo je v našom srdci. My mysľou alebo slovami môžeme niečo hovoriť, a to je dôležité, čo hovoríme slovami, ako premýšľame, ale to, čo je v našom srdci alebo v podvedomí, ako to nazveš, čo je v tvojom hlbokom vnútri, to ovplyvňuje tvoj život ďaleko viac. A preto je dôležité udržať vo svojom vnútri toto videnie, dobré videnie, lebo potom si posmelený budovať cirkev, budovať proste svoj život, neostať v pasivite a tak ďalej a tak ďalej. Čiže, ale o čom hovorím? Nielen to, že ideme budovať ako doposiaľ, ale ja hovorím o tom, že úplne Boh ide zobrať cirkev do takej nadprirodzenej úrovne, v akej nebola nikdy. Nikdy. Nebola nikdy. Lebo Boh postupne obnovuje cirkev. Toto není fanatizmus, toto nie je nejaké teraz, že ideme sa vyhajpovať do niečoho. Proste nie. Toto je proste písma, ktoré sa naplnia. Či s nami, či bez nás. Slávna cirkev. Efežanom 5.27, že Pán si príde pre slávnu cirkev, veľkú cirkev, bez vrásky, bez poškvrny. Slávna cirkev nie je malá cirkev. Slávna cirkev je veľká cirkev, obnovená. Boh nás chce obnoviť v Božej sláve, v Božej moci. Inými slovami, keď si predstavíš to, čo robil Ježiš, keď bol na zemi. Hej? Ty vidíš, že prvotná cirkev išla v tých skutkoch a naplnilo sa to, Ježiš povedal, že skutky, ktoré ja robím, budete robiť aj vy. A teraz prvá cirkev zjavovala Kristov charakter, Božiu slávu, Božiu moc,
Boli tam uzdravenia, vyslobodenia, zástupy prichádzali za Ježišom, ktorý prebýval v cirkvi. Hej. Tak ako zástupy išli za Ježišom a boli ťahané za ním, takisto v prvotnej cirkvi to bolo. Hej. A treba obnoviť v sebe to videnie, že toto je niečo, do čoho my vstúpime. Ale čo chcem povedať, my keď tomu neuveríme ako Mária, my musíme povedať, som Pánov služobník, som Božím synom, nech sa mi stane podľa jeho slova. Amen. Človek, ktorý nezaujme tento postoj, nevie do toho vstúpiť. Cirkev, ktorá kolektívne nezoberie tento postoj, nevie do toho vstúpiť. Preto sa v tom posilňujeme, lebo viera je z počutia Božieho slova a z viery vyjdú naše skutky. Takže obnovujeme sa v tomto, hej, že Pán chce obnoviť svoju cirkev. Ešte raz hovorím, sláva, ktorá bola na prvej cirkvi, ešte väčšia sláva má byť na poslednej cirkvi. Ja vám poviem, ja som šťastný, že žijeme v tejto generácii. Keď som uveril, mal som 16-17 rokov, ja som si hovoril, že aké by to bolo žiť v tej generácii, keď žil Ježiš. Aké by to bolo chodiť s Pánom. A on im povedal takú zvláštnu vec, ktorej som nikdy nerozumel, som sa nad tým divil, že vám bude lepšie osožnejšie, keď ja odídem, lebo Svätý Duch príde. A dnes chápem, že je to osožnejšie, že je to lepšie, že Pán odišiel fyzicky, ale Duch Svätý, Pán žije v nás. A keď to poviem tak, diabol musel čeliť jednému Kristovi, a teraz si predstav, koľko je tu pomazaných ľudí, ktorí sú v Kristovi Ježišovi. Amen. Samozrejme, Kristus je jeden, ale my sme jeho telo, musí čeliť toľkým osobám, ktoré sú v Kristovi. Hej? Toľkým... A keď si predstavíš, my nie sme ešte tam, kde budeme. Ale my nie sme z toho nešťastní, my nie sme z toho sklamaní. Ako hovoril John Austin, nie sme ešte tam, kde by sme chceli byť, ale vďaka Bohu, že nie sme tam, kde sme kedysi bývali. Proste Boh stále v nás pracuje, koná. Hej? Ale teraz hovorím o tej kolektívnej stránke, teraz hovorím o tom, čo Boh chce s nami robiť ako s cirkvou, celosvetovo, s lokálnymi zbormi, miestnymi cirkvami a budeme za chvíľu hovoriť o nás ako jednotlivcoch. Čiže treba udržať toto videnie slávnej cirkvi, víťaziacej cirkvi, ktorá sa rozmnožuje, ideme do veľkej žatvy, evanjelium sa bude kázať všetkým národom. Amen. To znamená, aj Európou prebehne oheň prebudenia, proste, ako hovorím, či už s tebou, či bez teba, ale postaraj sa o to, aby to bolo s tebou. Tvoj život, tvoja voľba. Tvoje telo, tvoja voľba. Tvoja duša, tvoja voľba. Tvoja večnosť, tvoja voľba. Tvoje povolanie, tvoja voľba. Bola to Mariina voľba. Otehotneť, neotehotneť. Porodiť, neporodiť. Naplniť povolanie, nenaplniť povolanie. Ona naplnila povolanie. Amen. Takže toto je Boží zámer s cirkvou. Preto som povedal, a teraz dávaj pozor, teraz prichádzam k dôležitej veci. Preto som povedal, že tak, ako bolo na cirkvi, na Ježišovi to povolanie, na Márii to povolanie, tak je na cirkvi. A teraz počúvaj dobre. Ako Mária mala počať a porodiť Ježiša, tak aj cirkev na letnice bola počatá, alebo poviem, v Kristovi bola počatá, ale bola aj porodená. Hej? A vyvíjala sa v dospelého Syna Božieho, tak ako sme čítali, a postupne, ako išli veky, sa vyvíjala do plnosti Krista a ten koniec toho vývoja cirkvi má byť v plnej miere zjavený Syn Boží. Čiže to bude tak v poslednej dobe, keď v meste bude zbor plného evanjelia, ako keby tam žil Kristus fyzicky. Prúdiace zástupy, uzdravenia, zázraky, to, čo čítaš v skutkoch, to a ešte vo väčšej miere. Tie isté veci, ktoré som ja robil, povedal Pán. A napríklad tie isté veci znamená aj tie zástupy. Treba sa obnoviť v tej viere, že ale ako sa to stane? Duch Svätý zostupí na teba. Moc najvyššieho ťa zatvoní. A nech sa mi stane podľa tvojho slova. Tak sa to stane. Uveríš Božiemu slovu a povieš mne, Pane, lebo ja som služobník tvoj. Ja som tvoja služobnica. Čo služobník? Ja som tvoj syn, tvoja dcéra. Ja som poslaný zjaviť Otca, ako ty si bol poslaný. Amen. Šakatahája. Emehu. Keď som sa modlil v jazykoch dlho v aute, keď som tu išiel, stále to išlo so mňa. Emehu. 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 Neviem, čo to je. Dobre, takže... Možno dostaneš výklad. Toto je moje povolanie. Aby bol vo mne počatý Kristus.
bol vo mne splodený Kristus a má byť vyjavený na mne Kristus. V plnosti. Ale opakuje, že ako keby sme vysielali na televízii Lux. Bude vo mne počatý Kristus. Bude vo mne počatý Kristus. Ako sa vyznáva? Vyznanie. Z hĺbky srdca. V smelosti, v sile. Povedz, ja som povolaný. Aby bol na mne. Na našom zbore. Na celej cirkvi. Aby bol zjavený Kristus. V plnosti. Halelúja. Toto videnie treba podržať. Takže toto je obrovské povolanie. A my ho môžeme minúť a my môžeme do neho vstúpiť. A teraz ako jednotlivci. Hej? Lebo keď sa zazelenie každé stebielko, vtedy sa zazelenie celý trávnik. Ako sú silní jednotliví kresťania, jednotlivé rodiny, tak je silná celá cirkev. Samozrejme musí byť silná koordinácia, musí byť jednota, teda to sú iné témy. Ale teraz ako k jednotlivcovi, teraz sme sa ako cirkev posilnili v správnom videní posledných čias, ale teraz chcem povedať, zbúrali sme tie undergroundové myšlienky, hej, že teraz cirkev ide do odpadnutia, že antikrist povstáva, už sa brúsia gilotíny, už sa injekcie chystajú. Nie, zabudni na to. Chystá sa pomazanie čerstvé pre teba. Sláva ťa prikrie. A národy prídu k tebe. Amen. Globalizácia povstáva. Povstáva. Epidémie prichádzajú. Ešte horšie prídu. No a čo? Sláva Hospodina schádza nad tebou. Čím bude temnota horšia, tým bude svetlo žiariť silnejšie. Amen. Neboj sa, lebo ja som s tebou. Nezanechám ťa, neopustím ťa. Immanuel, Pán s nami. Dobre. Teraz ideme sa pozbudiť ako jednotlivci. Chcem povedať, že nielen ako cirkev, ale ako jednotlivci sme povolaní toto mariánske povolanie na nás. Kto máš uši na počutie, počuj. Kto rozumieš, rozumej. Blahoslavený, kto sa na mne nepohorší. Nie Máriovo, Márino. Aké bolo jej povolanie? Povedz, ajhla, počneš, a porodíš syna. A to, čo sa narodí, bude sa volať Syn Boží. Syn Boží zjavený v plnosti. A teraz, to sa týka cirkvi ako celku, a teraz to sa týka ako teba, ako jednotlivca. Aj ako cirkev, ale ako jednotlivci sme povolaní, aby sme sa stali nielen synmi Božími, my nemáme byť len deťmi Božími, máme byť synmi Božími, písmo to rozlišuje, a máme byť zjavenými synmi Božími, lebo stvorenstvo očakáva zjavenie sa synov Božích alebo zjavných, manifestovaných synov Božích, ako bol Ježiš. Písmo očakáva to, že budú ľudia, ktorí budú reprezentovať Krista, ktorých Kristus žije, ktorí zjavujú Otca, ako ho zjavil Ježiš, ktorí zjavujú v plnosti Krista takého, aký bol. Počúvaj, toto je Boží zámer s tebou, aby na tebe bol vyjavený Kristus. Počneš a porodíš syna. Chcem ukázať, tu sú dve slova použité. Písmo, každé, počúvaj dobre, každé písmo vdychnuté od Boha má svoj význam. Hej? Kristus sa nemá len v nás počať, ale má sa v nás narodiť. Hej? Aký je rozdiel? Písmo hovorí, teraz počúvaj dobre, písmo hovorí, že Slovom Božím sme boli splodení ako nové stvorenie. Sme boli splodení z večného neporušiteľného semena, stali sme sa novým stvorením, boli sme čo? Splodení. Jedna vec je, že sme boli splodení, druhá vec je, že sa staneme novým stvorením, ktoré je zjavné pre tento svet a zjavíme Krista a ďalšia vec je, že začneme zjavovať Krista v plnosti. Môžeš byť Božím dieťaťom, môžeš byť Božím synom a môžeš byť Božím synom, ktorý zjavuje Krista, ktorý je dospelý. A dospelým patrí dedičstvo, dospelým patrí sláva. To neznamená perfekcionizmus, to neznamená dokonalosť, to znamená, budeme o tom hovoriť, čo to znamená. Ale aby sme pochopili, aby si pochopil to, že aké je tvoje najvyššie povolanie v živote. Aké je tvoje najvyššie povolanie v živote? My sme tak asi vytrenovaní, a to nie je zlé, že povieme činiť učeníkov, kazať evanjelium, vybudovať silnú cirkev. Toto je všetko pravda. Ale toto je len následok
toho, čo je naše povolanie. Naše najvyššie povolanie je, aby sme pochopili, že skrze znovuzrodenie je Kristus v nás vo svojej plnosti a že sme povolaní zjaviť Krista tomuto svetu v plnosti. Mohli by sme povedať Ján 17.3. V tom spočíva večný život, aby ľudia poznali Otca a toho, ktorého poslal, Pána Ježiša Krista, aby ho poznali. Mnohí ľudia vedia o ňom, poznajú mnohé informácie o ňom, ale je iné osobne poznať Krista, žiť s ním a zjavovať ho. Hej? A toto verím, že je dôležitou súčasťou toho, to ešte budeme hovoriť, čo to znamená. Čiže naše najväčšie povolanie je začať žiť ako nové stvorenie, odhaliť to, čo to znamená, že sme nové stvorenie, že sme synmi, že sme dcérami, že sme v ňom, mať zbudovanú identitu synov, dcér, nie len ako, že som kresťan. Je úplne iné, keď človek pozná niečo o Bohu a keď spoznáva Boha. Poviem to takto. Kristus nás nádej slávy. Proste toto tajomstvo, že on žije v nás a potrebujeme porozumieť, že to povolanie, keď to mám povedať, čo je to najvyššie povolanie, je zjaviť Krista v plnosti, aby Kristus bol zjavený v plnosti na tvojom živote. Tým oslaviš Otca. My uctievame Pána na bohoslužbách, v osobnom živote. Kláňame sa Bohu, uctievame ho, modlíme sa, ale tým oslaviš Otca, keď prinášaš ovocie, hovorí písmo, hej, Jan 15. Ale ako prinesieš ovocie? Tým, že zjaviš Krista. Ešte mnoho duševnosti, telesnosti, zbytočného marketingu. Dobrý marketing nie je zlý. Dobré technológie nie sú zlé. Hej? Dobré stratégie nie sú zlé. Ale dôležité, aby to vyvieralo z ducha, aby to bolo záležitosťou ducha, aby to bol Izák, nie Izmael. Dôležité je, aby človek bol ukotvený v Pánovi, aby si vedel užívať Božiu lásku, aby vedel žiť s Pánom a aby pochopil, že má priniesť ovocie tak, že zjaví Krista. Čo znamená zjaviť Krista? Že v nás bude vyformovaný jeho charakter. Ovocie Svätého Ducha. Hej, láska, pokoj, radosť, trpezlivosť. Proste to, kým je Kristus, bude zjavené na nás. Amen? To je naše najvyššie povolanie. Ježišove skutky. Pre teba platí to zasľúbenie, že budeš robiť väčšie skutky, také isté, po prípade väčšie, ako robil Pán. Jan 14.12. Ja som povolaný, aby bol na mne zjavený Kristus. Kristov charakter, Kristova prírodzenosť, Kristove postoje, Božia moc, Božia sláva, tak ako bola zjavená na ňom, ako jeho poslal Otec, tak poslal mňa. Amen. Toto je naše povolanie. A teraz počúvaj, keď Kristus bude zjavený v tebe, budeme kazať evanjelium. Budeme činiť učeníkov, budeme budovať obrovské zbory. Pán nás popri tom požehná tak, že sa postavia budovy, že proste urobíme veci, proste všetky tieto veci nám budú pridané, vstúpime proste do nich, ale dôležité je, čo? Pochopiť to, čo je najdôležitejšie. Zostávať v ňom. Keď zostaneme v ňom, prinesieme ovocie. Zostávať v ňom a rásť do jeho plnosti. Ako náhle rastieš do jeho plnosti, do charakteru, do Božej moci, do viery proste, čím viac je Kristus zjavený v našom živote, tým viac národy budú priťahnuté. Tým svetlo bude silnejšie. Amen. To platí pre cirkev, to platí pre jednotlivca. A toto je to, že nielen počneš, ale porodíš. Ty si už počal. Keď si bol znovu zrodený, došlo k počatiu. Semeno slova Božieho, teraz dávaj pozor, semeno slova Božieho, večného neporušiteľného, bolo zasiaté do tvojho srdca, do tvojho ducha a teraz tvoj duch sa znovu zrodil. Čo je duch? Duch je niečo neviditeľné, čo nie je vidieť. Ale tvoj duch sa znovu zrodil. Hej? Dodnes musíme jednať s našim telom, s našou duševnosťou, sklonmi, ktoré máme. Hej? A jediný víťazný život, nadprirodzený kristovský život je možné žiť, keď zostávame v duchu. Keď nie si v duchu, si v tele. Buď si v duchu, buď si v tele. Hej? A jediný možný život, kedy prinášaš ovoce, keď zjavuješ Krista, je keď si v duchu. Preto musíme byť duchovnými ľuďmi. Učiť sa to, pokračovať v tom a posilňovať sa v tom. A ďalšia vec je, že to treba pochopiť, že keď sme sa znovu zrodili sa náš duch. V duchu sme Kristus.
Keď sa pridáš k Pánovi, si s ním jeden duch. V duchu sme novým stvorením. V duchu sme tak spravodliví, ako je Kristus spravodlivý. Máme tú istú pozíciu, ktorú má Kristus. V krste sme si Krista obliekli. Keď Otec za nás pozerá, sme úplne spravodliví. To je to, že uctievame Boha v duchu. To je to, že na seba pozeráme v duchu. Už sa nepoznáme podľa tela. Ani Pána už nepoznáme podľa tela. Hej? Vidíme sa v duchu. Aj my sa navzájom vidíme v duchu. Hej? Vidíme, my nepozeráme na nedostatky bratov, sestier okolo nás, my sa vidíme v duchu. Halelúja. Niekedy sme konfrontovaní svojou telesnosťou, telesnosťou bratov a sestier, ale to je dôležité, aby sme vedeli obnoviť tento duchovný pohľad, aby sme rozumeli, že sme všetci ešte len vo výstavbe. Hej? A kľúčové je ale rozumieť, že už v duchu si taký, ako máš byť. A to je veľké povzbudenie. A o tom ešte budeme hovoriť, že ako sa staneš nie telesným, ale duchovným. Nie tak, teraz si predstavíš veľa pôstov, veľa rokov, veľa modlitieb, veľa seba prekonávania. Proste to je náboženstvo. Ako? Keď zameriaš svoj zrak na Krista, Kristus v nás, pochopíš, že ty už si, ty to už máš. Mnohí ľudia sa snažia dosiahnuť posvetenie, vyslobodiť z toho a hen toho riechu, dosiahnuť uzdravenie, dosiahnuť viac pomazania, dosiahnuť Božiu priazeň, dosiahnuť prebudenie, dosiahnuť to. A to všetko už máš. Pavol sa modlil, aby boli otvorené tvoje oči, aby si pochopil, že to už máš v Kristovi, aby si pochopil tú pozíciu, aby si pochopil, kto si v Kristovi, aby si pochopil to dedičstvo, tú nádej, tá moc Božia, ktorá vzkriesila Krista z mŕtvych, že prebýva v tebe, aby si to nemal ako informáciu vo svojej hlave, aby to bolo ako zjavenie v tebe. A to je to, ako sa staneš duchovným človekom. Keď padneš do hriechu, nestotožníš sa so starým stvorením, že ja som také bahno, ja som taký odpad, ja som takýto smilník, ja som takýto nervózny človek, ja som takýto netrpezlivý, takýto negatívny, nestotožňuj sa so svojimi pádmi, zlyhaniami, nestotožňuj sa so starým stvorením. Tak bude Kristus zjavený v tebe, že budeš pozerať na pôvodcu a autora dokonavateľa viery, na Pána Ježiša Krista. Amen. Budeš pozerať na seba tak, cez okuliare nového stvorenia. Budeš na seba pozerať ako na nové stvorenie a začneš to žiť ako vierou. A keď padneš, zlyháš, otrasieš sa v pokáni, vo vyznaní hriechu a hlavne vo vyznaní toho, kto si v Kristovi. Amen. A pokračuješ ďalej ako nové stvorenie. To neznamená, že ideme hrešiť, nie? Nie, to znamená, my máme Božiu bázeň, my sme znovu zrodení, my už nechceme hrešiť. Ale nezostaneme v tom bahne, ale znovu pozrieme na to, kto sme v Kristovi. Lebo my už sme v Kristovi, to je realita, Boh na nás tak kladí. Aj keď nie si ešte neviem, aký posvetení, si v procese posvetenia, keď prikazuješ v mene Pána Ježiša Krista, nie vo svojej zbožnosti, nie vo svojom mene, v jeho mene prikazuješ, v jeho mene máš autoritu, v jeho dokonalosti si dokonalý, v jeho dokonalosti si spravodlivý, Boh ťa vidí v duchu, diabol ťa vidí v duchu. Samozrejme, mohli by sme za B povedať, hej, treba podávať svoj život Bohu, treba žiť proste, treba podať svoj život Bohu a vtedy sa môžeš zoprieť diablovi, ale aj keď podávaš svoj život Bohu, vždy si len v nejakej miere posvetenia. A tu sú mnohí kresťania oklamaní, že si myslia, že až keď sa úplne posvetia, až keď budú úplne, až potom si ich Boh použije, to by si nikoho nepoužíval Boh. Toho si Boh použije, kto pochopí, kto je v Kristovi, s tým sa stotožní. A teraz hovoríme, aby sme dorastali do plnosti Krista. Nepredstav si, že sa ideš bičovať, postiť sa treba, aj modliť sa treba. Ale nezačína to tým, že teraz, to je zväzovania, rozväzovania, to je duchovného boja, to je pôstov a modlitieb. Amen. Postupne sa dostaneš aj do pôstov, aj do modlitieb a bude to niečo reálne, nie náboženské, keď sa upevníš tej identite syna, toho, že si prijatý, že si milovaný. Toto si užívaj. Stotožni sa s Kristom, že tak, ako bol on prijatý, milovaný od Otca, tak aj ty si. Že takú autoritu máš. Preto sú dôležité vyučovania, kto sme v Kristovi Ježišovi. Preto je dôležité vyučovanie o viere. Preto sme ľudia viery. Lebo jedine vierou musíš prepnúť. Musí ti to prepnúť. Keď ti neprepne, tak je zlé. Keď ti prepne, vtedy je to dobré. Musíš sa naučiť prepnúť z tela do ducha. Aj keď padneš, proste my tomu hovoríme povstať na vnútornom človeku. Amen? To si nemal tak pastor povedať. Čo povedia televízni diváci? Že v tej sekte hovoria, že im treba, aby im preplo.
Keď prepneš do nového stvorenia, do Krista, vtedy začína ten proces posvetenia, vtedy začína, není to náboženské vtedy. Vtedy vôjdeš do slobody a robíš to slobodne ako syn. Slobodne sa modlíš, slobodne sa posvecuješ. Lebo už vieš, že ty v podstate už si dokonalý v Kristovi v Božích očiach. Už si posvetený. Aj keď sa ideš posvecovať, aj keď ideš vyznávať hriechy, nejdeš v tom náboženskom postoji zničenom. Aj keď ideš vyznávať hriechy, ideš ako syn. Ideš ako ten, ktorý je milovaný. Ideš ako ten, ktorý pozná Božú milosť, ktorý vie, že už vieš, že ti boli hriechy odpustené. Ale ideš sa dať do poriadku. Lebo miluješ Svätého Ducha, nechceš ho zarmucovať. Amen. Toto je veľké zjavenie, že už ti to bolo dané. Už to máš. Máš to ale vo svojom duchu. Máš to vo svojom duchu. Ale počúvaj, teraz ideme ďalej, o krok ďalej. Toto bolo počaté. To je to, že počneš, hej, keď si sa znovu zrodil, bolo to v tebe počaté. Predstav si, keď sa narodí dieťa. Hej. Príde semeno. Keď je zasiatá rastlina, je semeno zasiaté do pôdy. Bez semena to nejde. Ani znovu zrodenie není bez semena Božieho slova. A keď je zasiaté semeno, počúvaj dobre, v podstate od doby počatia, hej, preto my veríme, čo veríme, hej, aj o tom, že dieťa je dieťa. Ja verím, že dieťa je od počatia dieťa, nie od ktorého týždňa, nie od ktorého mesiaca, od ktorej hodiny. Mne je to jedno, kto si čo myslí. Písmo hovorí, ty si môj milovaný syn, ja som ťa dnes plodil. Mne toto úplne stačilo. Hej. Otvorilo mi to oči a ja rozumiem tomu, že človek je človekom od splodenia. Ty si môj milovaný syn, ja som ťa dnes plodil. Amen. Ale toto, dobre. Ale keď je rastlinka splodená, keď je semienko zasiaté, pukne tá pleva a začne zo zrna vyrastať klás, ešte to najprv pod zemou, ešte je to neviditeľné. Je tak? Ale už to rastie. Ale to ešte nevidieť, ale už to rastie. Keď je dieťa počaté, ešte ho nevidieť, tak postupne vidieť, hej, že postupne to vidieť, na niekom viac, na niekom menej, ale vidieť to, hej. Ale je to v tej neviditeľnej rovine. Ale to neznamená, že to tam nie je, že to nie je realita. Takisto v nás bol počatý Kristus, ale je v našom duchu. Hej. Ale teraz počúvaj, my si tým pomáhame, že už sme v duchu nové stvorenie a my vždy vieme povstať a stotožniť sa s novým stvorením, lebo to sme my, skutoční my sme my. Toto je len naše telo. Hej. Ale my sme znovu stvorení. Ale čo chce Boh urobiť? Áno, dôležité je to, kto sme my, že sme novým stvorením. Ty sa nestotožuj s tými pádmi, ty sa stotožňuj s Kristom. Ale kto sme my, teda to je jedna vec, ale druhá vec je, koho zjavujeme. Vieš, niekto v sebe počal semeno Božieho slova, počal Krista, počal nové stvorenie, v duchu je novým stvorením, hej? Ale Boží plán nie je, aby v duchu si bol novým stvorením a žil ako diabol. Proste, počúvaj teraz, osláviš Boha tak, a toto je to povolanie, o ktorom hovoríme, že Kristus bude zjavený v tvojom tele. My si myslíme, a z časti je to pravda, že znovuzrodenie znamená, že narodil sa náš duch. Ale počúvaj, znovuzrodenie je o mnoho viac. Nikodémovi povedal Ježiš, dávaj pozor, kto sa nenarodí z vody a z ducha, neuzrie Božie kráľovstvo. A potom hovorí, že ten, kto sa narodí, ten uvidí a uzrie Božie kráľovstvo. Čiže bez znovuzrodenia človek čo? Neuzrie, neuvidí a nebude účastný. Ľudia si myslia, že to je o nebi. Z časti je to pravda, že bez znovuzrodenia človek neuvidí nebo a nebude účastný. Ale Ježiš nie o tom to hovoril, i keď aj toto je pravda, a z časti aj o tom hovoril, ale my sme účastní Božieho kráľovstva už teraz. Keď človek uvidí Božie kráľovstvo, uzrie a stane sa ho súčasťou. To znamená, že ty musíš najprv v duchu uvidieť. Keď sa znovu zrodí tvoj duch, ty v duchu uvidíš, kto si v Kristovi, že si nové stvorenie. Uvidíš to najprv, bez znovuzrodenia to neuvidíš. A potom sa stane to realitou tvojho života tak, že písmo hovorí, že máme obnovovať svoj život premenením svojej mysle. Premente sa obnovením svojej mysle podľa Božieho slova. Meníme sa tak, že chápeme, čo je hriech, čo nie je hriech. Ale nie to, že to z vlastnej síly robíme, ale že Kristus v nás nádej slávy, že sme nové stvorenie, kto sme v Kristovi, obnovujeme si svoju myseľ a svoje telo poddávame. Hej. Žiadosti ukrižovávame, deň čo deň berieme na seba svoj kríž, zomierame sami sebe, proste prebieha ten proces posvetenia a čo je dôležité, Kristus sa stáva zjavným krok po kroku.
Ale to chcem povedať, že to oslávi Boha a to je naše najsvätejšie povolanie, aby Kristus bol zjavený. Lebo poď sa, môžeš evangelizovať v akomkoľvek bode svojho života, Boh je s tebou, Pán je s tebou, si ťa použije, amen. Ale nech ti poviem, čím viac, no alebo povedz mi ty, či není to pravda, že čím viac bude zjavený Kristus v nás, čím bude väčšia sláva, svetlo, čím viac budeme odražať jeho charakter, čím bude na nás väčšie pomazanie, čím a tak ďalej, budeme smelší, čím viac budeme odražať Krista, zjavať, či nebudú ľudia skôr dotknutí a pritiahnutí. A toto je Božia vôľa. Ale ty nezačínaš tým, to je tenký lát, počúvaj, lebo to sú dva extrémy. Hej. Keď toto ľudia počujú, upadnú do náboženstva. Hej. Upadnú do takého niečoho, že fú, ideme to teraz dosiahnuť. Nie, ty už teraz vychádzaj z toho, že si nové stvorenie v Kristovi, ty už teraz si to užívaj, ty už teraz musíš vedieť, Boh je so mnou, môžem vyháňať démonov, môžem uzdravovať nemocných, v mene Ježiš, v Kristovi proste, lebo som v ňom, ale chceš uctiť Boha, chceš ho viac zjaviť, nie preto sa posvedzujeme, aby sme boli Bohom prijatí, ale sme Bohom prijatí, sme ním milovaní, ale chceme ho viac odrážať. A vieme, že toto je to sväté povolanie a to dúfam, že z tých textov, ktoré čítame a hovoríme, je dnes jasné, hej, že toto je to najväčšie povolanie, toto oslaví Otca a samozrejme potom prinášaš ovocie. Keď zostávate vo mne a práve keď zostávaš v ňom, to znamená, že nie, ten proces proste, cieľ je, aby to semienko, ktoré je v zemi, ráslo pod zemou, ale raz musí vykličiť nad zem a priniesť plnosť klasu. To dieťa, ktoré je v bruchu matky, cieľ je, aby sa narodilo a nie, aby ostalo dieťaťom, ale aby sa vyvíjalo, rástlo až do muža dospelého. Hej. Aj duchovne to platí. Sú tri veci. Znovu zrodiť sa, keď sa náš duch narodí, stať sa dieťaťom Božím a stať sa synom Božím. Zjavným synom Božím. Poďme si to postupne pozrieť. Aj list Rímanom toto rozlišuje, napríklad, že byť dieťaťom a byť synom. Hovorí, že Duch Svätý svedčí, že sme deti Božie. Hej, to je štádium, kedy človek má svedectvo, že prijal Krista, Duch Svätý mu svedčí, že je Božie dieťa, že sú mu odpustené hriechy. Wow. Hej, proste. Ešte veľa Krista nemusí odrážať, ešte môže byť v mnohých poviazaniach, ešte kto vie, čo všetko navonok v ňom vidno. Určite, keď mal silné znovuzrodenie, aj mnohé hriechy z neho odpadli, ale ešte neodráža Krista v plnosti. Hej. Ale v duchu je už dokonalý a má základ geneticky, má semeno, ktoré bude rásť v ňom. A teraz to je dieťa. Hej. Charakteristika dieťaťa Božieho je, že má svedectvo v sebe. Amen. Čo je charakteristikou syna? Synovia sú tí, ktorí sú vedení Duchom Božím. Ktorí sú vedení Duchom Svätým. To sú synovia. Čo sú synovia? Začneš byť synom, to znamená, že už tam to vedenie Duchom Svätým, hej, je tam vzťah s Pánom, ale tam to len začína, ale cieľ je byť synom, ktorý zjavuje Krista v plnosti, alebo byť dospelým synom, byť otcom a matkou v Kristovi, byť človekom, ktorý v plnosti odráža Krista. A toto má byť túžbou našho života. Toto má byť, a toto videnie v sebe posilňujeme, toto porozumenie, hej, lebo to ti pomôže znova sa naladiť správne, hej, ale nesmieš začať v nejakých náboženských týchto, hej, proste musíš začať v tej identite. Som milovaný, som prijatý, som synom, proste som spravodlivosťou Božou v Kristovi, som víťazom, proste, hej. A takto sa premieňaš premenením mysle, stotožňuješ sa s tým novým stvorením, čo si v duchu, ale cieľ je, aby sa nové stvorenie, počúvaj dobre, odrazilo v našom hovorení, v našich slovách, v našom jednaní, v našich skutkoch, v našich postojoch, v našich motivoch, vo všetkom, čo prejavujeme navonok. To semeno chce vyjsť navonok a priniesť úrodu. To dieťa chce vyjsť navonok a byť činorodé. Hej. To je Božie povolanie na dieťati, na tej rastline. To je Božie povolanie na kresťanovi, na Božom synovi. Amen. Je to smutné, ak sú cirkvi plné po rokoch duchovných detí, nevyzretých. Písmo hovorí o synoch, že nie si len dieťaťom, ktoré vie, že sú odpustené hriechy, ale si synom, ktorý je pevný, ktorý vie, že porazil toho zlého pre slovo Božie, ktoré je v ňom silné, že zlý už proste nevie s ním vytáčať ho, alebo dokonca si otcom, matkou v Kristovi,
Hej. V čom sa povzbudzujeme? V tom videní duchovného rastu, ktorý je dôležitý. Ale nezabudni, že nečakáš, kým duchovne dorastieš a vtedy si ťa Pán začne používať. Ty už si. Ty to už si v Kristovi. A ty môžeš, a tým, že tomu uveríš a to začneš žiť, tak postupne sa to bude formovať v tom živote. Kde tu spadneš, zlyháš, niekto častejšie, niekto už menej často, niekto ešte v tom, až do vytrhnutia, až do smrti. V tomto procese budeme, ale to neznamená, že od prvého dňa nevieš uzdravovať chorých, vyháňať démonov, kázať evanjelium. Od prvého dňa to môžeš robiť, lebo to robí Kristus v tebe. Amen. Ale hovorím, že o to účinnejší budeme, efektívnejší. A to je Boží zámer v nás. A toto pochop, že to je hlavný cieľ, vyformovať v tebe Krista. Amen. Aby si mal skutočné poznanie Boha, aby si skutočne chodil s Bohom, aby si užíval jeho lásku. Aby sa o niečo nesnažil, čo už dávno máš, ale aby si uchopil to, čo máš vierou a vierou do toho začal vstupovať. A tak príde zdravé kazanie evanjelia, zdravé činenie učeníkov, to priniesie zdravú atmosféru do cirkvi, lebo ináč je to náboženstvo, náboženstvo, skutkárstvo a to priniesie prekliatie a nie požehnanie. Viera, následkom viery je požehnanie, pomazanie, sláva, rast. Všetko funguje vierou v Božom kráľovstve. Amen. A keď žiješ vierou, bude aj toto všetko. Budú aj posty, budú aj modlitby, bude aj posvetenie, bude aj budova, bude všetko. Lebo Pán pridá všetko, ak hľadáme najprv Pána. Amen. A samozrejme, dneska posilňujeme túto stranu mince, niekedy sa posilňujeme v týchto veciach, hej, ktoré sú už ovocím, ale túto celé začína. Čiže, je to jasné, o čom hovorím. Počneš a porodíš syna. Cieľ je, aby sme zjavili Ježiša Krista ako jednotlivci, aj ako cirkev tomuto svetu. A teraz chcem povedať to kľúčové na záver. Teraz zbystri, teraz dávaj pozor, toto bol kontext toho, čo chcem povedať. Pripravovali sme si pôdu na tento bod, na toto vyústenie, poviem, lebo bod by mohol znieť krátko. Halelúja. Kým deti a tínedžeri všetko povedia, čo tam majú pripravené, môžeme dlho kázať dnes. Neboj sa. Takže teraz dávaj pozor. Ako na to pýta sa Mária? Ako sa to stane? Už sme povedali, Duch Svätý ťa zatvoní, hej? Čiže ostávame charizmaticky. Vždy dobre urobíš, keď sa naplňaš Svätým Duchom, hej? Modlíš sa v jazykoch. Minule sme hovorili o dôležitosti modlitby v jazykoch, o dôležitosti vzťahu s Pánom, hej? A tak ďalej, a tak ďalej. Duch Svätý, musíme chodiť, aby naše srdcia boli dotknuté Bohom, aby sme boli prikrytí Božím pomazaním, Božou slávou. Ďalšia vec. Žiadne slovo nebude nemožné. Žiadne zaslúbenie, hej, žiadna réma nebude nemožná u Boha. Alebo staň sa mi podľa tvojho slova, som služobnica Pánova. Inými slovami, potrebujeme stať na Božích zaslúbeniach, uchopovať Božie slovo a vierou, ako sme hovorili, do toho vstupovať. Ale teraz počúvajte, to najdôležitejšie. To najdôležitejšie, čo chcem dnes povedať. Ako budeme duchovne rásť, ako sa z detičiek stanú synovia, zo synov, synovia, ktorí zjavujú Krista v plnosti. Keď si znovu zrodený, vďaka Pánovi, keď si znovu zrodený, Kristus je už v plnosti v tebe. Hej? Teraz, čo ideme robiť? Duch Svätý je našim učiteľom. Dôležité je dostať sa do školy Svätého Ducha. Dôležité je pochopiť, čo znamená byť učeníkom. Dôležité je byť v tomto procese, o ktorom budem hovoriť. Hej. Duch Svätý je náš učiteľ. Duch Svätý bol poslaný, Ježiš povedal, aby nás naučil, aby nás uviedol do všetkej, do každej pravdy. A my vieme, že to slovo do pravda neznamená filozofické alebo náboženské poznanie, intelektuálne poznanie. To slovo pravda, aletheia v gréčtine znamená realitu. Duch Svätý prišiel, aby nás uviedol do reality toho, kto sme v Kristovi, do reality Božieho kráľovstva. On ti pomáha. Takže prvá vec, posilni sa v tom, rozpoznaj to a posilni sa v tom, že Duch Svätý je v tebe. Chce ťa povzbudzovať, vyučovať, posilňovať. Mnohí kresťania majú v sebe Ducha Svätého, ale Pavol hovorí, či nerozpoznávate, či nechápete, či ste to nespoznali, že ste chrámom Ducha Svätého, že prebýva vo vás. Prečo to hovorí? Lebo Duch Svätý prebýva v mnohých ľuďoch, ale namiesto toho proste nečinie tam. On nie je nikdy nečinný. On sa prihovára k človeku, potešuje, ale čo chcem povedať, my musíme spolupracovať so Svätým Duchom. Potrebujeme si ho byť vedomí v našom živote. Hej? Potrebujeme mať spoločenstvo s ním. Potrebujeme byť ľuďmi, ktorí chodia so svojím Bohom, ktorí poznajú svojho Boha. Toto je kľúčové. On ťa uvedie do každej pravdy. Povedz Duchu Svätému dnes, keď budeš na modlitbe, povedz Duchu Svätý,
Ty ma veď, ty ma vyučuj. Ja chcem sa viac zaoberať tebou, spoločenstvom s tebou. Zjav mi Otca, zjav mi Syna, vyučuj ma Božiemu slovu. A teraz písmo hovorí, na všetkých svojich cestách poznávaj Pána. Rozpoznávaj Pána a spoznávaj ho na všetkých svojich cestách. Čiže jedna vec, učiteľom je Svätý Duch. Čo je tou školou Svätého Ducha? To nie je ako ideš na nejakú univerzitu, ktorá trvá 5 rokov, prídeš do nejakej triedy, do nejakého auditoria. Škola Svätého Ducha trvá celý život. Nikdy ti nedajú červený diplom, že už si hotový. Není to škola, kde prídeš, není to nedeľná škola, že tu prídeš v nedeľu, robíš si poznámky alebo si dotknutý Svätým Duchom. Aj to je súčasťou, hej, lebo Boh dal služobné dary, aby budovali svätých, ale to nie tie služobné dary, ale Duch Svätý, to pomazanie, ktoré je na služobných daroch. Samotný Duch Svätý je učiteľ. To pomazanie ťa vyučí. Hej? A je potrebné sa naučiť spoznávať Pána, mať vzťah s Pánom, aby ťa vyučoval Duch Svätý na všetkých tvojich cestách. Čiže nie je to v škole, nie je to v auditoriu, ale školou Svätého Ducha je tvoj každodenný život. Či spíš, či sedíš, či si líhaš, či ráno vstávaš, či si v práci, či sa hádaš doma so svojou manželkou, alebo s bratmi si vyjasňuješ vzťah, či kážeš práve evanjelium, čokoľvek robíš si v škole Svätého Ducha, on ťa chce vyučovať. Hej? On ti chce hovoriť, že hej, červená, alebo zelená. Dáva ti intuíciu, dáva ti vedenie, poukazuje ti na veci, usvedčuje ťa, vedie ťa, potešuje ťa. A mnohí ľudia sú si nie toho vedomí, a to chcem povedať, do procesu toho, aby z dieťaťa sa stal syn, zo syna, ten, ktorý zjavuje Krista, potrebuješ sa dostať a potrebuješ pochopiť, že Duch Svätý je tvoj učiteľ, že Duch Svätý je spolu s tebou. Duch Svätý žije v tebe, on ťa chce formovať, byť si vedomý. Ja ti poviem, už v tom absolútne vzrastie tvoje pomazanie. A nie, že vzrastie, ono je v tebe. Tvoja viera vzrastie, ona už je v tebe. Tvoja láska, ty, o Bože, daj mi lásku, o Bože, daj mi viac lásky. Zlé. Proste, čo hovorí písmo, že Božia láska bola už rozlietá v našom srdci. To je, čo sme hovorili, už ti všetko bolo dané. Radosť už bola daná, láska ti už bola daná. Ty to už máš v sebe. Čiže potrebuje ale ťa Duch Svätý vyučiť, ako chodiť v tej láske. Ako používať tú vieru, tú autoritu. Hej? Čiže toto naučí ťa Duch Svätý chodiť v realite Božieho kráľovstva. Amen. Naučí ťa Duch Svätý chodiť v realite. Čiže vedome musíš vstúpiť do školy Svätého Ducha. Vedome musíš povedať Pánovi, tu som. A ja už som mu to povedal vtedy na sromaždení, vtedy doma toľkokrát, keď som Jongiča čítal, keď som Duch Svätý tvoj starší partner, keď som Kulmanovu čítal Benu Hina, tak som povedal Duchu Svätý, chcem mať a nemal som to dobre. Dúfam, že aspoň tam si sa dostal. Niekto sa ani tam nedostal. Buď rád. Niekedy to najväčšie zlyhanie, ten najväčší pád v živote môže byť ten, že sa konečne spamätá človek a poriadne nabehne na život s Pánom. Mnohí ľudia začali byť úspešní, začali úspešne podnikať, až keď im zlyhalo niekoľko podnikaní. Proste niekedy ten najväčší pád môže byť najväčšou výhrou. Nepozeraj na svoje pády, na svoje zlyhania, ale keď už toľkokrát si povedal Duchu Svätému, povedz mu znova. Čo iné ti, čo iné nám zostáva? Duchu Svätý, ja ti ďakujem, ty si môj pomocník, ja chcem spoznávať Pána, ja chcem spoznávať, pomôž mi toto, chcem, túžim toto, hovor s Pánom, žij s ním. Bez tohto to nebude fungovať. Bez tohto to nebude fungovať. Treba si uvedomiť, že v realite života nás Duch Svätý učí. Hej? Ako sa naučíš odpusteniu? Takže ťa bratia naštvú. Takže, že ťa manželka naštve. Ty ju, hej, proste, že máš nedokonalého manžela. Buď vďačný za svojho vďačná za svojho nedokonalého manžela. Buď vďačný za svoju nedokonalú manželku. Bratia, ktorí ťa vytočia, proste. To je taká služba v cirkvi, duchovného rastu a posvetenia. Tak ma napadol taký rídzoslovenský výraz, ako by som tú službu nazval, ale to tak nemôžeme nazvať. Vytáčači, povedzme. Sú vytáči a sú vytáčači. Ja neviem, v tej druhej službe zvykne byť viac ľudí. Ale počúvaj, veď ako sa, fakt nezober to za svoju službu, hej, ale pochop, že ako by sa naučil odpúšťať, keby takýchto nebolo. Aj takýto musia byť, hovorí písmo. Hej. Už akokoľvek svätí by sme boli, tak aj tak je to vždy určitá miera posvetenia. Hej. Príležitosti vždy bude dosť. Hej. Ako sa človek naučí radosti?
Takže bude mať, o Bože, daj mi radosné dni. Nie. Prídu temné dni, prídu ťažké dni. Nehovorím, že prídu od Pána. To si ja nemusíš prosiť. Páne, preveď ma púšťou, aby sa zbudoval môj charakter. To príde same, neboj sa. Boh nedáva choroby, Boh nedáva zlé veci. Ono to prichádza samo, zlý deň. Žijeme v takom svete, ktorý je pod kliatbou, ktorý je v temnote. Útoky prídu, ale čo chcem povedať? Milujúcim Boha všetky veci spolu pôsobia k dobrému. Čiže tie každodenné ťažké okolnosti. Čiže keď sú ťažké dni, vtedy ťa Duch Svätý učí radosti. Vtedy ti povie kúty hore. Vtedy ti povie, chceš zostať negatívny? Chceš zostať taký smutný? Chceš zostať v beznádeji? Hore, hore, hore. Povstaň a svieť. Amen. Stotožni sa s novým stvorením. Prepni. Od dneska budeš hovoriť manželke, prepni. Manželovi, prepni. A budeš chápať, že to znamená prepni do Krista. Prepni do nového stvorenia. Amen. Než sa začnete modliť, nech bratom prepne. Ale rozumieš, toto sú kľúčové veci, ktoré hovoríme. Toto sú dôležité veci, počúvaj. A teraz ma dobre pochop. Počúvaj, bratco, to teraz počúvaj. Ja ti to nehovorím, aby si počul zaujímavé vyučovanie. Toto je kľúčová vec, aby sme vedeli zjaviť Krista v plnosti, ako jednotlivca, ako cirkev. Keď niekto nevôjde do tohto spoločenstva so Svätým Duchom, keď nevôjde do školy Ducha Svätého, nevie vojsť do tej reality. Sám nevôjdeš do tej reality. Čiže ja ťa povzbudzujem, žij v spoločenstve s Bohom, žij v tejto realite a spoznávaj Pána, rozpoznávaj Pána na všetkých svojich cestách. On prišiel, aby ti pripomenul všetky slova, ktoré učil Ježiš, ktoré si v cirkvi počul, ktoré si pri čítaní Biblie vstrebal do seba. Aj všetko, čo Ježiš učil, Duch Svätý ti bude pripomínať. To, čo si vložil do seba, on ti bude pripomínať. A vieš, on to vie, lebo vieš, ty keď si aj čítaš Bibliu, počúvaš kázne, si povieš, toľko toho je, kde mám začať. A mnohokrát nevieš, si v chaose. Ale len čo sa začneš modliť v jazykoch, začneš uctievať Pána, začneš si užívať jeho blízkosť, začne ťa Duch Svätý premieňať, začne hovoriť k tebe, pripomína ti slova, povie ti toto áno, toto nie, toto teraz nechaj, toto teraz zanechaj, do tohto vstúp proste a tak ďalej a tak ďalej. A toto sú kľúčové veci, proste to nie je sebakázeň, náboženská evangelikálna, neviem aká, proste toto potrebuje len z duchovného života narasť, lebo ten nevykoná skutky tela, kto zostáva v duchu. Hej? Kto žije duchom, nevykoná skutky tela. Preto to je tak kľúčové. Kto nepočul to posledné vyučovanie, ako vstúpiť do nadprirodzeného života o jazykoch, vypočujte to. Treba budovať duchovný život silný. Čiže to je prvá vec. Vojsť do školy Ducha Svätého. Čo je nevyhnutné preto, je ale to, aby Ježiš nebol len tak, že Ježiš je môjim pánom, ale aby bol skutočným, hodnoverným. Nie, aby sme neboli ľudia páne, páne, ale aby sme boli ľudia, ktorí urobili Ježiša pánom nielen vo svojom vyznaní, tam to začína, ale reálne, aby sme sa učili podávať Bohu svoj život, to sa treba učiť. Prišiel si na to, že sme živou obeťou. Čo to znamená, že sme živou obeťou? Keď obeť zarežú, dajú na oltár, tak tam zostane, vykrváca je tam. Ale živá obeť. Tam je ús z oltára. Utekáš pánovi z oltára však. Utekáš pánovi z oltára. Utekáš. A tak asi toto to neznamená, ale toto sa mi páčilo. To som čítal od jedného brata a toto sa mi páčilo, keď povedal, čo znamená živá obeť. Dobre, takže prečo je to dôležité? Keď človek neurobí Ježiša svojim pánom, tak nerieši tieto veci. To je úplný začiatok, aby bol Ježiš pánom. To znamená, že chceš uvádzať svoj život do shody, do súladu s Božím slovom. Najväčšie klamstvo je v tom, v cirkvi, že sme vyučovaní Božiemu slovu, ale sme len posluchači a nečinitelia. A taký sme mnohokrát. A z tohto sa treba vždy otriasť a treba dbať na to, aby sme boli činiteľmi. Ako sa staneš činiteľom, nevieš to urobiť. To ťa len Duch Svätý naučí, vovedie do toho. A nevovedie ťa, neviem skrze čo, len skrze to, že ťa bude vždy usmerňovať na to, že si nové stvorenie v Kristovi, povstaň, povstaň, stotožni sa s Kristom, stotožni sa s novým stvorením. Pozdvihovať ťa bude Duch Svätý, povzbudzovať, vyučovať. Ale to sa deje tým ľuďom, ktorí sú duchovní. A to sú tí ľudia, ktorí rozpoznávajú, že v nich Duch Svätý prebýva, že je ich učiteľom. A vedome spolupracujú s Duchom Svätým. To ťa chcem dnes pozviť, bratu, sestro, aby si vedome spolupracoval s Duchom Svätým. Lebo bez toho nebude zjavenie Krista v našom živote.
deti sa narodili z ducha, synovia sú vedení Duchom Svätým. A keď synovia majú raz do dospelosti, musí byť to funkčné vedenie Duchom Svätým. Lebo keď ťa Duch Svätý začne viesť, začne ťa potešovať, upozorňovať na veci, usvedčovať, naprávať. A toto je ten proces, či ho nazveš uzdravenia duše, či ho nazveš posvetenia, či ho nazveš duchovného rastu, to je jedno, všetko je v tom shrnuté. Je to proces toho, že tvoj duch, ktorý je dokonalý, sa čoraz viac prejavuje na vonok. Kristus sa čoraz viac prejavuje na vonok. A toto videnie treba v sebe udržať. Hej? A to treba pochopiť, že sme len vo výstavbe. Preto sa netreba hnevať na bratov, na sestry v zbore, lebo sme len vo výstavbe. Hej? Nie sme byť takí ľudia, ktorí prídu na stavbu a kritizujú, hovoria, no ešte strecha nie je dokončená, ešte obrazy tam nie sú, ešte tam nie je elektrika natiahnutá. No veď je to vo výstavbe. Kritizovať je ľahké. Treba stavať Božie dielo, nie? Ale nie kritizovať. Kritizovať bratov je ľahké. Ale keď pochopíš, že je vo výstavbe, tak ako aj ty si vo výstavbe, poď. Ja? Takže ako aj ty si vo výstavbe, aj druhý je vo výstavbe a preto písmo hovorí, aby sme sa už nepoznali podľa nielen pána, ale ani seba podľa tela, ale podľa ducha. Samozrejme, tak aj podľa tela sa poznáme, hej, ako by som vedel, že to je dano. Ale tak, dano má svoje muchy, ja mám svoje muchy, o niektorých aj nevravím. No teba som myslel, hej. Ktorý pozeráš. každý máme svoje muchy, ale vďaka Bohu už sme nové stvorenie a máme do čoho prepnúť. A máme vieme, s kým sa môžeme stotožniť. Amen. A ako žijeme? Žijeme vierou v Syna Božieho, ktorý si nás zamiloval. Povedz, nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. A čo žijem? Žijem vo viere Syna Božieho, ktorý si ma zamiloval a ktorý ma miluje. Poď, pán ma miluje. Ja milujem pána. Boh je za mňa a nie proti mne. Boh je so mnou. A Boh je so mnou, preto sa nebojím. Preto som pevný, silný, odvážny. Preto mám úspech, kdekoľvek idem. Lebo on je so mnou. A nielen, že je so mnou, on žije vo mne a on ma vyučuje a on žije vo mne v plnosti. A ja sa mu podávam a on ma premieňa a budem ho zjavovať v plnosti. To je moje povolanie. Zjaviť Krista v plnosti. Amen. Toto je naše mariánske povolanie, bratia a sestry. Počneš a porodiš syna. To je povolanie na cirkvi. Počať a porodiť syna. Zjaviť syna v poslednej generácii a takto bude žatva posledných čias. Takto povstane slávna cirkev. Ty povstaneš do slávy. Nepovstaneš do slávy tým, ako dlho sa budeš nábožensky premieňať. Povstaneš do slávy už teraz, keď prepneš do nového stvorenia. Neodídeš tadial ako úbohý náboženský človek. Odídeš tadial ako kto? Ako Boží syn. Chodíš nad vláde Syna Božieho. Amen. Akej nad vláde? Vládneš samému sebe. Máš seba kazeň. Vládneš svojim žiadostiam. Vládneš hriechu. Vládneš nad démonmi. Máš autoritu nad všetkými démonmi, nad každou chorobou. Ale pastor, ja som sa modlil za toho, ale keby som ti ešte povedal o svojich poviazaniach, ty buď rád, že ti ja nehovorím o svojich problémoch. Sa smeješ. A to je dobré, lebo radosť pánova je našou silou. A ja som šťastný, že nie ty si môj spovedník. Halelúja. No dobre. Všetci máme svoje. V mnohom klesáme. Ale pán je milostivý. My to nezneužívame a keď padneme, znova povstaneme. Halelúja. My nerastieme duchovne, my sa neposvedzujeme, aby sme si získali Božú priazeň. My už máme Božú priazeň. Nás Boh už miluje. Halelúja. My sa nezmocňujeme autority. My už máme autoritu. My vierou sa zmocňujeme autority. Ako svojim vyznaním. Skutkami svojej viery. Skutky viery prídu same, ako náhle uveríš.
Viera automaticky vzbudí v tebe. A viera príde z počúvania takéhoto dobrého kázania. Viera príde z počúvania Božieho slova. Viera príde z čítania Božieho slova. Amen. Preto potrebuješ počúvať kazateľov viery, ktorí kážu slovo viery. Viera není len na spasenie. Bez viery není posvetenie. Ľudia si myslia, že posvetenie je iná vec. Že sa posvetia, mnohí ľudia sa posvetujú z vlastných síl. Hovoria o posvetení takým štýlom, že prídu ľudia zničení domov. Akí sú hriešnici. To není dobré kázanie o posvetení. Dobré kázanie o posvetení je také, že ťa nasmerujú na to, že Kristus není len tvojim spasením, ale aj tvojim posvetením. Posvetený si tak, že uveríš, že nemusíš hrešiť. Lebo všetko, čo zomrelo, zomrelo spolu s Kristom, a čo zomrelo hriechu, hriech už nepanuje nad ním. Amen. Hriech už nepanuje nado mnou. Amen. Lebo som pod milosťou a nie pod zákonom. Hriech už nepanuje nado mnou, lebo sú mi hriechy odpustené. Hriech už nepanuje nado mnou, lebo som zomrel s Kristom a už nie som viac otrokom hriechu. Nemusíš hrešiť. Nemusíš žiť v tých zlozvykoch. Nemusíš sa do toho vypracovať. Uver ako Mária. Ako sa mi to môže stať? Och, ako sa mi to môže stať? S touto netrpezlivosťou bojujem už roky, odkedy som kresťan. Vôjdi teraz, vyjdi zo žalára. Si slobodný, si voľný a začni kráčať vierou. A urobíš 3 kroky, kým zájdeš domov, zostaneš trpezlivý, bomba. Vždy lepšie, ako zostať v tom, že som večne netrpezlivý. Znova povstaneš, keď z teba vyjde niečo negatívne a znova bude Božie slovo vychádzať z tvojich úst. Amen. Ale zostaň v tom procese. Toto je výzva dnešného dňa. Zostaň v chodení s Bohom. Zostaň v tom procese. Nech ťa vyučuje Duch Svätý, nech ťa vovádza do tej reality, aby ty osobne si zjavoval Krista. A toto nebude fungovať, keby sa toto videnie v nás neobnovovalo. Toto videnie sa v nás musí obnoviť, toto porozumenie. A to ťa motivuje, hej, ty keď vidíš, že je to možné. Prečo je to možné? Kristus nás nádej slávy. Ty už si nové stvorenie, ty to už v podstate máš. Toto je dobrá správa, že ty to už máš, ty už si všetko dosiahol. Ľudia sa pýtajú, a prečo ma Boh neuzdravil, keď som sa modlil? Prečo ma nevyslobodil z toho hriechu? Prestaň už s tým. Nech sú všetci ľudia klamári, Boh je pravdomluvný. On ťa už uzdravil, jeho krvavé rany ťa uzdravili. Ale ja to nevidím. No tak to nevidíš. Počúvaj, v duchu to už je pravdou. Ako sa to stane realitou? Že tomu veríš, budeš to vyznávať a budeš chodiť vierou. A tým oslavíš Boha, že chodíš vierou. A poviem ti, keby si zomrel chorý, chodiac vierou, že jeho krvavé rany ťa uzdravili, aj tak si oslavil Boha. Ale lepšie byť uzdravený a tak odísť do neba. Ale nestotožníš sa s diablom, nestotožníš sa s jeho klamstvom. Prečo ma Boh neuzdravil? Prídeš do neba, spýtaš sa, páňa, prečo si ma neuzdravil? A on povie, ja som ťa uzdravil. A vtedy pochopíš, že to tak bolo. A on ti povie, ja som ti napísal, aby si vedel. Aby si chodil vierou a nevidením. Čo som tým chcel povedať? Mnohí ľudia pýtajú Boha uzdravenie, snažia sa uzdravenie, ale Boh nám už dal uzdravenie v Kristovi, uzdravenie už v našom duchu a uvoľňuje sa z našho ducha, ako náhle uveríme tomu, čo je pravda. A zostaneme pevní vo viere. A držíme dobre vyznanie viery. A držíme až dokiaľ. A nech skoro ťa Pán uzdraví. Ale keby až do vytrhnutia si držal uzdravenie, tak to je ten posledný moment, kedy ťa Pán uzdraví. Je to už ten evangelikálny rozmer uzdravenia, hej, raz v nebesiach, ale aj to je dobré. Si predstav, že dobre, 70 rokov chodíš vo viere a potom v nebi na celú večnosť si uzdravený. No, to je bomba. Ale vďaka Pánovi mnohokrát to príde aj skôr. Je to tak. Ty už si spravodlivý, ty už si posvetený. Bože, vysloboď ma z toho fajčenia, vysloboď ma z toho negativizmu, vysloboď ma z tej netrpezlivosti, vysloboď ma, neviem, od ženy svárlivej, vysloboď ma. Ja sa také nemodlím, mám úžasnú manželku. Vždy som si myslel, že som lepší ako ona, ale prichádzam čoraz viac na to, že ona je lepšia ako ja. Vážne. Vždy som si myslel, že ja ju viac milujem a teraz sa mi zdá, že ona mňa viac miluje. Ja ako sa to, neviem. A.
už to máš. Ty, keď padneš do hriechu, neprestávaš byť svätý a spravodlivý. Keďže si Boží znovuzrodený človek, už nechceš v tom zostať, znova sa pozdvihneš a stotožneš sa s novým stvorením. Amen. Toto je cesta k posveteniu. Nie, že sa do toho dopracuješ, ty to už máš. Čiže nie, Bože, vysloboď ma. Tak ja nevrám, že to je zlá modlitba. Niekedy sa dostaneš do bodu, si v zúfalstve a voláš na Pána. A každý, kto vzýva meno Pánovo, bude vyslobodený. Ak nevoláš v zúfalstve, alebo v viere. Zúfalstvo nemá zaslúbenie, viera má zaslúbenie. Ale ak vzývaš meno Pánovo, budeš vyslobodený. Ale podľa mňa je tu lepšia novozmluvná cesta. To, že pochopíš, otvoria sa ti oči, že ty to už máš. Ty už si spravodlivosťou Božou v Kristovi. Ty už si milovaný. Ty už máš v sebe Božiu lásku. Ty už máš v sebe Boží pokoj. Ty už máš v sebe trpezlivosť. Lebo Kristus je tvojou trpezlivosťou. Tak, ako je tvojou spravodlivosťou. Kristus je tvojim posvetením, hovorí písmo. Nie len spasením, vykúpením. Čo potrebuješ? Prosperitu. Kristus je tvojou prosperitou. On je najlepší obchodník. Duch Svätý ťa naučí. Krok po kroku. Vyvedie ťa z hlúpých jednaní s financiami a naučí ťa. Najlepšie ťa obchodu naučí Duch Svätý. Najlepšie manželstvu ťa naučí Duch Svätý. A čo ti som povedať, všetko už máš v ňom. Znova musím kázať to posolstvo, že už to všetko máš v ňom. To je tak dôležité. Vedieť, kto sme v ňom, čo máme v ňom. Láska Božia už bola rozliata v našom srdci. Ó, Bože, daj prebudenie, kedy bude prebudenie? Hej, ako nemenovaný kresťanský časopis v Čechách, slížime probuzenie. 20 let, 30 let, slíži probuzenie, probuzenie sa nevslíži. To probuzenie musíš vstoupiť vierou, vírou. Ako hovorí pastor Jardo, víra, víra, víra. Povedz, víra, víra, víra. Viera je cesta. Keby som ja mal vieru. A písmo hovorí, že nám bola daná viera. Môžeš ju krmiť, môžeš ju sýtiť. Môžeš živoriť v tebe, ale bola ti daná viera. Povedz, ja už mám vieru. Moja viera rastie. Dnes porastla. Moja viera neustále rastie. Ty už máš vieru. Ty už máš v sebe prebudenie. Ty si nositeľom prebudenia. Prebudenie je v tebe. Duch Svätý je v tebe. Tá sila, ktorá vzkriesila Krista z mŕtvych, je v tebe. Čo ešte viac chceš? Čo ešte viac potrebuješ? Duch Svätý je v tebe. Tá sila, čo potrebuješ? Otvoriť oči, aby si to videl. Mať zjavenie o tom. No a teraz si ho prijal práve. Halelúja. A sa modlím v mene Pána Ježiša Krista, aby toto sa stalo zjavením v nás. Amen. Aby Otec slávy otvoril naše oči, oči našej mysle, našho srdca. Aby sme vedeli uchopiť to dedičstvo, aby sme porozumeli tomu dedičstvu, aby sme v ňom chodili. Máš takú túžbu, že by bol Kristus v tebe v plnosti zjavený. Chceš byť súčasťou takej cirkvi? Chceme takú cirkev budovať, ktorá bude zjavovať Krista. Keď budeme zjavovať Krista, automaticky zástupy prídu. Lebo uzdravenia budú. Ja si myslím, že to je tajomstvo. Proste zjavená Božia moc. Hej, zázraky uzdravenia, tie mnohokrát pritiahli zástupy. My sa musíme, vieš, není to o tebe a o mne. Boh dá nadprirodzené požehnanie na naše financie. Nájdeme pozemok, postavíme budovu. Alebo kúpime a prerobíme akokoľvek. Proste príde do toho nadprirodzené. Proste, samozrejme, aj v prirodzenej rovine musíme byť pragmatickí, musíme pozorovať, modliť sa a robiť konkrétne kroky, preto robíme zbierky na budovu a tak ďalej. Ale Boh dá na to, vdýchne do toho nadprirodzené. Takisto zázraky, uzdravenia, proste sme verní v malom, ideme v tej miere pomazania, ktorú máme. Čo povedal Gedeonovi? Choď v tej sile, ktorú máš. Nepovedal, modli sa, kým už mať väčšiu a ešte väčšiu a ešte väčšiu silu. Slovo od Pána dnes je pre teba. Choď v tej sile, ktorú už máš. A ako pôjdeš v tej sile, ktorú už máš, budeš rásť. Amen.